vyzerá to tak, že asi budem mať záber. Tom. Mám záber. Šikovno do vody. A ja tu idem sekať. Dobre. Zase. Nie. Farba nie je dokonalá. Ešte na tomto slniečku. Krásne. Čaute, vítajte priatelia pri novom videu. Štvordňová výprava pred nami. Idem k našim južným susedom do Maďarska. Idem na jednu peknú vodu. Čo som sa rozprával a informoval o tejto vode, tak sú tam kapitálne ryby. Sú tam ryby 20+. V hojnom počte sú tam ryby 10 do 20 kg. Takže tá rybia obsadka je tam celkom dobrá. Uvidíme, či budú kapre pri chuti, či sa nám podarí niečo aj chytiť. A držte palce. Ideme na to, pohodlne sa usaď a sleduj. Tak pomaličky prichádzam na rybník, jazero. A je to tu celkom dobre správané, poľná cesta, respektíve lesná cesta. Pekne vysypaná drťou, kameňmi, takže žiadne jamy, ide sa relatívne dobre. Musím nájsť porybného, vyriešiť administratívu a môžeme ísť na to. A porybný je tu v aute, takže to by to malo byť do pohody správané všetko. Ono je to sranda, že u nás je to tak trošku inak, ako to majú postavené tí Maďari, lebo napríklad teraz mi vravel, som sa pýtal teda, že či vyriešime administratívu a podobne, vravel mi, že to má čas, že na prvom mieste sú ryby a že potom, že sa niekedy zastaví za mnou. Našťastie ja viem po maďarsky, takže tu sa nestratím. No, vyzerá to, že tu nikto nie je, fúka vietor, vlny. No, bude to zaujímavé. Takže desinka tu sa vypakujem, vyložím si sem veci. A ideme na to. Tak teda, som na vode konečne po 2 hodinách. Miesto rozložené, udice nachystané. Ideme si nájsť nejaké voľné miesto. Máme tu strašne plytkú vodu pred sebou. Dobre, môžem vyvážať nejakých 120 metrov. Muralo správca v oblastiach. Uvidíme čo a ako. Idem si položiť bojky. Zabudol som si závažie doma na bojky, takže improvizácia kamene. Bojky sa nahodíme a uvidíme, čo to urobí všetko. To bude celé a tak ďalej. Tá vesta mi ide strašne na nervy, čo mám tu. Musím si trošku prestaviť sonar, lebo tu robí nejaké srandy. A pozrieme sa na to, že ako to bude. Že vraj je to nejaká cca 3-metrová voda, takže uvidíme.
nájdeme si nejaké dobré dno. Dúfam, že nájdem nejaké z tvrdších. Sonar ukazuje ryby, takže teoreticky nejaké sú. Vidíme, že sa mi podarí nejaké chytiť. Idem si nájsť najprv nejakú ľavú. 2,1 metrová voda. Takže vyzdávanie bude musieť byť trošku potichšie. 2,2. Uvidíme, dúfam, že niečo nájdem. Keďže sa tu smú používať len háčiky bez protihrotu, tak som si musel zadovážiť takéto srandy, lebo ich nepoužívam. Takže objednal som to od Gardneru. Všetky si dám na Ronyho dneska. Veľko 4, používam rád 4. Niekedy 6, ale väčšinou 4 sú, neviem, pre mňa optimálne. Bude to celkom sranda, ostré sú statočne. Bite floss na upevnenie popat, popík, respektíve gúľ. Hodíme si k tomu toto. Takže ananásové, jahoda, mango, rozpustnú betu, 1 montáž, vulkán, druhá montáž. A samozrejme od Démon 3. montáž. Pôjde to tam, bojky máme rozmiestnené všade, aj tam. Takže už len to naviazať celé. Poďme na to, ako si to robím ja. Takže nachystáme si šnúrku. Šnúrku budem používať 35 librovú. Tiež to používam rád. Idem si dávať také trošku dlhšie. Naviažem si háčik. Je mi zima ako nikomu. Sedem omotov cca. Úplne v pohode, stačí to, nejde to vonku, nerobí to nič, nevypadáva to ani nič podobné. Takže teraz sa mi roky, ako fakt mi je zima. A nie som schopný sa ísť obliec, lebo sa mi ešte nechce. Takže z toho si potom nič nerobte. No a samozrejme som chorý, to počuť asi aj na hlase. Dobre, natiahneme si to. Držať to bude paráda. Tento konček si odstrihneme, netreba nám ho tam. Výborne. Je to v pohode. Nedá to takto. Keďže je tu aj bahno, ale aj to pevné dno na niektorých úsekoch, miestach, také ako ostrovčeky, alebo ako by som povedal, tak ten nadväzec si dám trošku dlhší. Nechám si ho trošku dlhší, lebo keď to náhodou aj padne do toho bahna, tak nech je to tak, ako to má byť. Malo by to byť do pohody. Strašne fúka vietor, je brutálna zima. Dáme si ihlu na prevlečenie tohto antitanglu. Dáme si ho na šnúrku. No, druhý antitangl je už niekde na zemi, takže to nevadí, to je v pohodičke. Či mi je zima. Bože môj, trasiem sa celý. Toto je veľká sranda. No, ešte 6 krát mi to z toho vyskočí von. Nie je taká celkom sranda táto. Ale nič, čo by sme nevedeli zvládnuť. Dobre, nechám si to takto. Ten nadväzec, ja neviem, si cca takto
by mohlo byť úplne do pohody takáto dĺžka. Takže slučka malá, osmičková na dvojku, šup, otočiť. Prelečieme to tam. Isto trošku kratšie. A toto je skvelá pomôcka na doťahovanie uzlíkov. Dobre, je to v porádečku. Začneme to naspäť. Závesný, dobre. Tak by to mohlo byť v poriadku. Semka pred to očko si dáme olovo, trošku plastického olova. Dám tu takúto guličku. Netreba to veľa. Šup. Dám si to tam, no, tak to som dal naozaj veľa. Dám si trošku menej i toľko fúka vietor, strašne fúka vietor. Je dobre si to trošku pomliagať v tej ruke, lebo ono to olovo trošku tak ako keby zmejklo. Dostane taký iný tvar, alebo ako by som povedal. No a už potom len takto jednoducho dnúka do šnúrky. Trošku. A urobíme z toho taký menší valček. Malo by to vyzerať nejak takto. Nič neprirodzené, všetko úplne v pohode. Šup. Dobre. Zarážku si dávam zhruba na úroveň asi, neviem, pol milimetra, teda respektíve 1-2 mm od úrovne toho hrotu. A ono to potom vlastne bude krásne takto stáť hore. Tak, ideme na Bite Flows. Takýto kúsok si dáme. Šup. Dáme si popku. Jahôdku. Šup. K tomu betu. Šup. Tak, paráda. Mňam. Takže, tak. Výborne, ešte budeme potrebovať zapaľovač. Cez toto tenučké očko si prevlečieme Bite Floss šnúrku. Dal som riadny kus. Nemusíte dať toľko veľa. Nakoniec robíme si takúto pomyselnú slučku, ako keby. Ešte si to zavriem. Prevlečieme guličky. Výborne, sú tam. Hop. Tak, ja to zvyknem dávať takto dnuka. Natiahnem to až k tomu háčiku úplne. Úplne jednoduchý úzel. Ježiš, trasú sa mi ruky, strašne nie zima. Takže ďalšie 3 náväzce vám už nebudem ukazovať, lebo zamrznem rýchlo z toho naviažem a ešte si musím vyviesť tie údice, montáže. Spravím si úplne jednoducho 2 hračky. Trošku to skrátim. Som nemusel zase tak veľa páliť. Tak, trošku zapaľovač, šup. Nakoniec zarážka hotová, drží. Návedzec hotový, hop, hop. A môže to takto byť. Čiže dám tá zarážka, dám si ju, trošku si ju posuniem. Šup, tak, výborné. Krásne to takto bude držať. Takže pohodička úplná. Krmeničko nachystané. Tu je krmenie limitované, aj tak tam je studená voda, takže veľa krmiť nebudem. Takže nejaké gule, nejaký partikel možno na partikel asi iba na jednu boju, na 2 montáže. Jednu montáž si nechám bez partikul, iba s pár guľkami a uvidím, ako to vystrelí.
vyváža takomto počasí, to je úžas. To je úžas. Takže sem nám pôjde beta. Dám sa trošku ďalej, lebo ma ten prúd, respektíve ten vietor aj tak zobere sem, kde chcem ísť, takže tak toto spravíme. Opa. Opa. Takže položené pár guličiek dookola. Chceme nejaké peletky. Budem asi špekulovať nad tým ďalej. Chcel som tam hodiť k tomu nejaký partikel, ale túto bojku si nechám len takto, bez partiklu, bez všetkého. Takže vyvezené to máme. A môžeme ísť na to. Prší, neskutočne prší. Takže mokrý budem ako kôň. Nevadí, osuším sa potom. Takže ešte mi ostáva jedna. A idem do bivaku robiť poriadok. Tak, priatelia. 9 hodín večer. Brutálny dážď. Od 6. pršalo až do 1 do rána. Teraz robím videá, mám 2 ryby. Jednu som vypol. Takže zatiaľ to ide celkom dobre. Ronirík, guľa beta, obidve ryby na betu. Asi to niečo bude. Sú to nejaké žraloky veľké, ale sú to krásne bojovné ryby. Počasie to je niečo strašné. Bolo. Teraz prestalo pršať. Takže uvidíme. Prvá noc. Krásna ryba. Zdravá. Beta evidentne funguje. Krásny kaprík. To bol prvý. Je taký trošku menší, ale myslím si, že na začiatok je to úplne v poriadku. Pôjdeme ho pustiť. Priatelia, mám tu ďalšiu rybu. Ronirík beta z toho istého miesta ako prvá ryba. Zdolávanie bolo zaujímavé, plno vetra, veľa dažďu a to je výsledok vydretej práce. Krásna ryba. Dve ryby za tak málo času. Dobrý začiatok. Ďalšia petarda, krásny líšček. Jeden z tých menších. Krásne sfarbenie. Zdravý. Opäť to isté miesto. Asi začarované. Zase beta. Ronirík, montáž. Krásna ryba, krátka zdolávačka, nešiel som na čln, lebo už sa mi nechcelo. A videl som jeho až ku brehu. Pekná ryba, poďme si ukázať.
Farbenie je dokonalé úplne. Ešte na tomto slniečku. Krásne. Po 2 stratených rybách opäť z toho istého miesta na tú istú guľu beta, rovný rík s jahodovou popkou, krásny šupináč. Krásna ryba. Krása. Hlava veľká. Zdravá, silná ryba. Výborne. Vyzerá to tak, že som asi natrafil na nejaký krdiel tých kaprov tam. Zase z toho pôvodného prvého miesta. Opäť beta, jahoda, rovný rík, montáž. Popri tom som pozeral, nič tam nie je, žiadny zlom, žiadna jadná. Tam bánité dno. Takže neviem, prečo sa tam tie ryby zdržujú, ale proste mi jazdí iba jeden prúd z troch a je to proste sranda. Každú hodinu mať rybu, je to makačka, ale toto je proste bomba. To je krásna ryba. Malý okrúhliak. Krásny lísec. Slniečko. Tak sa poďme na ňo pozrieť. Tak. Opa. Oj. Krásna ryba. Takže idem si to zase vyviezť na to isté miesto. Na tú bojku, odtiaľ mi chodia ryby. Iba odtiaľ jazdí mi len jeden prúd. Tá bojka, táto je hluchá na pravej strane. Chytám asi 150 metrov od brehu cca. Ryba skoro každú hodinu. Že im to tam položím a uvidíme. Guľa beta s jahodou, popkou. Tomu si dáme takýto mixík. Rybám to evidentne chutí. Tak poďme na to. Dáme si to do vody. Tam si tu rozfúka vietor, takže to bude také, že zaujímavé. Šup, ponorím. Trošku podvihnem, lebo je tam blato, bahno. Si sem postavím tam tú lopatku. Tak ideme na to.
Tak, koľko nám tam ostalo. Kaprik asi nebude veľký. Zatiaľ to nevyzerá tak. Nejaký dorastenec. Ale jazda krásna. Športovec. Šup. Jo. Je to tam. Takže opäť krásna jazda. Beta hotline. Jadová popka. Ako každá ryba zatiaľ. A tento maličký bojovník. Má krásne sfarbenie. Šupík dlhý. Maličký krásny je. Kam malý živý.
Takže beta zase. Paráda. Krásna jazda. Opäť beta. Jahodová popka. Ronirik. Krásny lisec. Nádherne sfarbený. Plutvy, to je božie. Nádherný je. Pofotíme a pustíme. Noc bola celkom pokojná. Nemal som ani jednu rybu. Aspoň som sa vyspal. Takže idem si previesť prúty. A uvidíme, čo to dá. Čo to spraví. Toto je čo zaseknuté. Nie, no tu je ryba. Tu je normálne ryba. Wow. Wow, normálne ťahám rybu. Tak toto je. To je celkom pecka, nemám podbereh spravený. Musím si šikovne ísť. Mali. Hop, no to je krásavec. No. Akýsi macko. Hop. Krásne sfarbená ryba. Nádhera. Ako ste mohli vidieť, ryba bez záberu, alebo som ho prespal. Šikovno ho natočím, odfotím a pustím ho späť. Zobral betu s mangovou popkou a montáž Ronirik z prútu, ktorý mi jazdí odtedy, ako som tu. Čo viac dodať? Poďme na to, ukážeme si rybku. Krásna ryba. Sfarbenie, púpok, paráda. Tak šikovno si ho pofotím a pôjdeme ho pustiť. Yes. Ahojte priatelia. Bilancia po 24 hodinách. 13 rýb na brehu, 18 záverov dokopy. Jazdí mi ľavý prúd z ľavej bojky. Na tej strane pravá bojka úplne hluchá. Dva prúty viac menej hluché. Váhová kategória rýb. Druhá väčšina je od tých 8 do tých 12 kg. Mal som jednu 15. Za mňa celkom slušné. Som prvýkrát na tejto vode, takže veľká spokojnosť. Nečakal som absolútne, že to takto vystrelí. Ryby sú vo veľmi dobrej kondícii, krásne, zdravé. Takže môžem len pochváliť hospodára, ktorý sa stará o tento rybník. Som z toho nadšený. Za mňa spokojnosť. Nespal som ani v noci, bolo strašné počasie, pršalo o 6. večer, začalo pršať, pršalo až do rána, do 1. Obrovský vietor, ten fúkal až do rána, takže to počasie bolo strašné. Dvakrát som si sušil veci
lebo tie ryby vravím išli skoro každú hodinu jeden záber. Takže mal som aj tak, že má zábery naraz. Teraz počasie, prestal fúkať vietor, celkovo sa to relatívne dosť ukľudnilo. Predo mnou noc krásna, zaoblačená, zatiaľ to tak vyzerá, aj predpoveď som pozeral, tlak stabilný. Takže dúfam, že sa rozbehnú tieto dva prúty. Dúfam, že príde nejaký miestny mohikán. Sú tu ryby nad 20 kg, správca ma informoval o tom. Je ich tu dosť, takže už len musím niečo vymyslieť, ako ich dostať k mojej montáži. Keď už sme pri montáži, tak používam na všetkých troch mám Ronnie Rig. Som extrémne spokojný s touto montážou. Strácam ryby kvôli tomu, lebo nie je tu dovolený protihrot a stačí jedna malá chyba, zaváhanie, uvoľníš prúd a išiel si o rybu, takže tie záseky sedia, ale proste kečon, vlny, vietor a všetko a potom tá celá súhra potom spraví to, že vlastne prídeš o tú rybu, ale pri tom počte, ktorý som chytil za posledných 24 hodín, mi to absolútne vôbec nevadí. Nazvalo by ma to, keby som tie ryby mal 2 alebo 3, o ktoré prídem a nemám nič, ale našťastie tento scenár sa nekonal, takže za mňa spokojnosť. Predo mnou ešte 2 24-ky, takže dúfam, že sa niečo podarí. Zajtra si to zase zbilancujem. Krásna jazda. A poďme pre rybku. Beráčik. Keď nemáte nič pripravené, to si položím dole. To von. Môžeme ísť na to. Ku mne. Opa. A ideme. A nie, je to šupík. Je to šupík. Nebude veľký, taký 8 kiláč. No poď. Á, petarda. Petarda je tu. No poď.
opäť mi to išlo z tejto boje. Takže evidentne som tam asi trafil na nejaké hniezdo, alebo ja neviem. Trošku mu asi pomôžem. Hop. Krása. No. 20 nemá, ale je to krásna ryba. Opa, no poď ty. Ištván. Šup. Výborne. Je to tam. Je to tam. Paráda. A môžeme ísť. Ahojte priatelia. Máme tu večer. Ideme si zbilancovať dnešný deň. Posledných 24 hodín. Mal som 2 zábery. Jeden záber v podstate konečne sa mi ozval. Pravý prúd, Hot Demon, jahodová popka. Krásny šupináč. To bol výsledok. A potom sa mi stala taká zaujímavá záležitosť. Išiel som previesť vlastne 2 prúty. A pri zdvihnutí prvého som pocítil odpor. Bola tam ryba, krásny licec, ako ste mali možnosť vidieť. Stalo sa mi to prvýkrát, že proste som nemal žiadny záber a mal som aj tak zakvačenú rybu, ryba bola úplne bez pohybu. Ale asi, ja neviem, či to nasal tie guľa a proste ďalej s tým nešiel nikde, neviem. Zobral betu s mangovou popkou, jahodové popky mi došli. Takže zobral betu s mangovou popkou, Ronirik, úspešná montáž na tejto vode. Dobre to tu funguje, myslím, že to funguje asi na viacerých vodách, ale tuto mi to šľape aj napriek tomu, že tam je, že sa tu používajú háčiky bez protihrotu. Tých rýb som nestratil veľa, nejaké som stratil, ale nie veľa, takže za mňa veľká spokojnosť. Som prekvapený, že aká je tu aktivita tých rýb. Uvidíme, aká bude posledná noc. Mám pred sebou cca 24 hodín lovu ešte. Takže uvidíme, že čo nám to prinesie, či sa nám podarí, respektíve či sa mi podarí konečne zdolať nejakého miestneho šupiho cez 20 kg. Dúfam, že hej. 2 prúty na noc som vyviezol na bojku, ktorá mi dávala najviac rýb doteraz. A 1 prúd som hodil na ľavú stranu, ja neviem, cirka 30-40 metrov od brehu. Na mieste vedľa mňa nikto nechytá, takže som využil túto možnosť bez krmenia. Iba Hot Demon s mangovou popkou a uvidíme, že či to bude do rána hluché, alebo sa podarí niečo vyčarovať z toho kvázi neznámeho nekrmeného miesta. Možno tam zavína nejaký 20 kiláč. Uvidíme. Už nechajme sa prekvapiť. Vidíme sa. Dáme si kuchárske okienko. Šup, toto bude návod na takú rýchlu, lacnú večeru, alebo all around, alebo ako by som to povedal. Manželke ďakujem za tento skvelý nožík, lebo na minulej výprave som nemal žiadny. Zabudol som si doma. Takže čo budeme potrebovať? Cibuľa, párky, grilovacie korenie, soľ, trošku oleja, zemiaky samozrejme. A môžeme sa do toho pustiť. Takže cibuľu si očistíme, nakrájame si ju. Už nechám na vás, či na jemno, či na hrubo. Teraz to krájam tak nejak stredne. Vyzerá to tak, že asi budem mať záber.
Tak teda ideme si po rybu. Takže priatelia, akurát som robil video o tom, ako si urobiť večeru rýchlu, lacnú a v tom... mám záber. Takže v rýchlosti beta, mango, popka, krásny šupík, šikovno do vody a ja tu idem sekať. To jedlo neviem, kedy spravím. Nemám slov. Nevládzem. Udýchaný, nos plný. A vyvezené pre 3/4 hodinkou. Šupináč, teraz lisec. To sfarbenie je úplne dokonalé. Krásna ryba. Výborne. Výborne. Poďme si dotočiť spomínanú večeru po 2 rybách z jedného miesta. By som sa mal nájsť aj ja, nie len my. Hop. Nožík, teda doštička. A pekne si to premiešam. Skoro dobré, efekt žiadny. Hopa, no dobre. Aj moky potrebujú jesť. Trošku vody. Nie veľa, tak odlejeme to. Trošku oleja. Tiež nie veľa. Vysypeme tam naše pripravené zemiačiky. Tá voda sa krásne odparí. Olej nám urobí to, že tie zemiaky a tá cibuľa nám nezhoria. Že sa to krásne udusí a bude to mňamózne. A ja si zatiaľ idem vyviesť tie 2 prúty. Šup. Tak sa poďme pozrieť na to, čo tu máme.
Dobre. Zase. Nedovarím to dneska. Tak toto je riadna bomba. Bola krásna jazda. Poďme pre rybku. Poď ty. Tam na to. Opa. Výborne. Šup. Krása, super. Výborne. Modelované. Beta Mango Popka. To isté miesto. To už ani nespomínam. Poďme si ukázať, čo nám to tentokrát prinieslo. Krásny lisec. Opa. Opa, opa. Nádherný. Tak, šikovno. Odfotím a pôjde naspäť. Šup. Pekný večer, priatelia. Opäť Beta, Mango Popka, Ronirik a krásny lisec. Máme tu večer. Ideme si zbilancovať dnešný deň, posledných 24 hodín. Mal som 2 zábery. Jeden záber v podstate, konečne sa mi ozval pravý prúd od Démon, jahodová popka, krásny šupináč. To bol výsledok a potom sa mi stala taká zaujímavá záležitosť. Išiel som previesť vlastne 2 prúty a pri zdvihnutí prvého som pocítil odpor. Bola tam ryba, krásny licec, ako ste mali možnosť vidieť. Krásny, pekné sfarbenie, dokonalá ryba, zdravá, ale stalo sa mi to prvýkrát, že proste som nemal žiadny záber a mal som aj tak zakvačenú rybu, ryba bola úplne bez pohybu. Ale asi, ja neviem, či to nasal tej guľa a proste ďalej s tým nešiel nikde, neviem. Zobral betu s mangovou popkou, jahodové popky mi došli, takže zobral betu s mangovou popkou, Ronirik, úspešná montáž na tejto vode. Dobre to tu funguje, myslím, že to funguje asi na viacerých vodách, ale tuto mi to šľape aj napriek tomu, že tam je, že sa tu používajú háčiky bez protihrotu. Tých rýb som nestratil veľa, nejaké som stratil, ale nie veľa, takže za mňa veľká spokojnosť. Som prekvapený, že aká je tu aktivita tých rýb. Uvidíme, aká bude posledná noc. Mám pred sebou cca 24 hodín lovu ešte. Takže uvidíme, že čo nám to prinesie, či sa nám podarí, respektíve či sa mi podarí konečne zdolať nejakého miestneho šupiho cez 20 kg. Dúfam, že hej. 2 prúty na noc som vyviezol na bojku, ktorá mi dávala najviac rýb doteraz. A 1 prút som hodil na ľavú stranu. Ja neviem, cirka 30-40 metrov od brehu. Na mieste vedľa mňa nikto nechytá, takže som využil túto možnosť bez krmenia. Iba hot Démon s mangovou popkou a uvidíme, že či to bude do rána hluché, alebo sa podarí niečo vyčarovať z toho.
kvázi neznámeho, nekrmeného miesta. Možno tam zavína nejaký 20 kiláč. Uvidíme. Už necháme sa prekvapiť. Vidíme sa. Krásne dobré ráno, priatelia. Je nedeľa, takže pobyt na tomto jazere pre mňa končí dneska. Idem si pomaličky zbaliť veci a sa domov. Noc bola kľudná, mal som 2 ryby, respektíve 2 zábery. Jednu rybu som vytiahol, športovec nejaký, a jednu rybu som vypol. Celkom dobre som sa vyspal opäť. Zhrnutie tejto výpravy. Na moje prekvapenie, ryby aktívne až príliš. Je evidentné, že tento rybník, respektíve toto jazero, je dobre zarybnené. Nepodarilo sa mi naplniť cieľ, chytiť niečo 220 kg. Nevadí, každú rybu si treba ceniť. Takže za mňa veľká spokojnosť. A teraz ma čaká tá najnepríjemnejšia úloha, všetko baliť. Veď to poznáte. Čo viac dodať? Vychutnám si ešte rannú kávu, pôjdem si vytiahnuť tyčovky z vody a urobiť z tohto neporiadku poriadok a hor sa domov. Určite sa sem ešte niekedy vrátim. Predpokladám, že ani nie je tak zadlho, lebo toto jazero sa mi veľmi páči. Je to kľud, sú tu pekne spravené miesta. Je to iné ako na Slovensku, bohužiaľ. Alebo našťastie. Alebo bohužiaľ, že na Slovensku je to tak, ako to je, a našťastie, že to nemám tak ďaleko, že môžem ísť si zachytať aj v tomto období celkom pekné ryby. To je na polemiku, že či to hájenie rýb je opodstatnené alebo nie u nás na Slovensku. Môj osobný názor je, že keď je ryba v trení, tak tá ryba nejak extra nežere. To znamená, že ona aj tak nejde, kvázi, ak by som to mohol takto zhrnúť. Takže nie som odborník na túto tému, samozrejme, ale osobne si myslím, že je to úplná zbytočnosť. Keď to funguje inde, tak nechápem, prečo by to nemohlo fungovať u nás. Ale o tom možno niekedy na budúce. Teraz sa idem baliť. Dajte odber, ak sa vám moje video páči. A ešte na záver by som chcel samozrejme poďakovať mojej manželke, že trpí tieto moje abnormality, ísť na 4 dní preč. Predsa len detváky doma, domácnosť a tak ďalej, takže to by som jej určite chcel poďakovať. A vlastne vďaka nej mohlo vzniknúť toto video a aj vďaka nej možno vzniknú nejaké tie ďalšie. Takže hor sa a vidíme sa niekedy na budúce pri šupinatých petardách. Čaute.